Prvá nominácia. Povedzte aspoň dve slová, v ktorých je Y. Idiot je s mäkkým. Ja sa volám Ivan, to tiež nie je tvrdý. Y, Toriti. Boha, veď som maturoval zo slovenčiny. Ale už to bolo dávno. Aj z ruštiny. Slovenské slovo nejaké. S Y. Ale vpredu hneď. Kdekoľvek. Jaj. Kdekoľvek. Ja som myslel, že je na začiatku. Tak debil, to je normálne, nie? Tam je Y. Nie? Druhá nominácia. Povedzte aspoň dve slová, v ktorých je prehlasované A. Anna. Áno. No. A kde je tam prehlasované A? Ja prehlasované A, dlhé A ako? Tak, no, čo ja som bol z politiky, či z matematiky nulový. Tretia nominácia. Akým slovným druhom je slovo ach? Ak? Ach. Ach? To vám neviem ja povedať. Čo to je slovný druh? Slovenský, nie? Aké slovné druhy poznáme? Slovné druhy. Pane Bože, pomodli sa za nás, za chudobu, aby sme boli aby sme boli chudobní, aby sme boli bohatší, aby nás Pán Božko opatroval, aby sme boli zdraví, všetci ľudia na svete, ktorí sme, aj ten môj frajer ide, aj ten, aby bol zdravý, nese víno. Pre mňa, akože vínečko, však aj to je druhný slov. Jak sa to povie? Slovný druh, aj to je slovný druh. Víno, červené, čúčko, to je najlepšie. A dojdu, dajte mi To slovo ach je aký slovný druh? Ach, no ťažký slovný druh. Lebo každý, keď aj niekto má bolesť, lebo čo? Poď sem, miláčik. Keď aj niekto má bolesť, tak si povie ach. A ja teraz hovorím ach, ale si idem dať toho vína. To je slovný druh. Štvrtá nominácia. Dokončite báseň. Horí ohník, horí na Kráľovej holi. Ktože? Zapalil Janošik. Piatá nominácia. Vytvorte prídavné meno od podstatného mena mačka. No a na čo to potrebujete? Ja som to strašne chcela vedieť. No tak ja prečo mám povedať vám, ja iba nepoznám vôbec. Tak prečo vám mám povedať meno? Nie vaše meno. A jaké? Prídavné meno od podstatného mena mačka. Len to ma zaujíma. Ja o tom neviem povedať nič, ja to nepoznám, tú vašu tému. Šiestá nominácia. Doplň záverečnú slohu básne Morho. A čo jej tam dušu dáš v tom boji divokom? Jak ešte raz? A čo jej tam dušu dáš v tom boji divokom? Dušu na kolesi, z bicykla. Na bicykli išla, vola, čo sa dolámala, tak začala robiť básničku o laku. Ako končí tá básnička? A čo jej tam dušu dáš v tom boji divokom? V tom boji divokom a spadla dole z bicykla. No. Siedma nominácia. Vymenujte 3 vybrané slová po R. R? Ja? Mena? 3 vybrané slova. 3? Hrác? R. Rudolf, to je druhé. Ešte jedno. Arabela. 8. nominácia. Vymenujte 3 vybrané slová po R. R, vybrané, ružový, ružovo-fialový a ružovo-hnedý.